Ahojte, vítajte pri dnešnej recenzii. Dnes zavítame do značky Brooks, zavítame do terénu a predstavíme si Brooks Catamount 4. generácie. Čo to je za teniska? Catamount 4. generácie je trailová bežecká teniska a keďže je ľahšia, je rýchlejšia, je to tempová trailová teniska. Poďme sa pozrieť na základné čísla. 269 gramov hmotnosť, 34 mm vysoká peta, 28 mm vysoká špička, ale tá reálna výška podrážky je o centimetr nižšia, takže 24 versus 18. No a poďme sa pozrieť na to, čo má Catamount 4, vlastne nové. No a začneme s vrškom. Zvršok je jednovrstvový engineering mesh, ktorý je veľmi príjemný, odolný, priedušný a páči sa mi, že Brooks vlastne zlepšil tú ochranu, ktorá je v oblasti palca, pretože toto je tu navyše, to sme tam predtým nemali. Čo sa týka jazyku, jazyk má novú štruktúru, novú konštrukciu, opäť je prichytený po stranách, ale je zakončený veľmi príjemnou koženkou, má výrez stredu na nart a je dostatočne široký, to znamená, že by mal stále ostať na svojom mieste. Čo sa týka pety, peta je relatívne nízka, keďže sme pri tej tempovej teniske, ale má oveľa viacej polstrovania ako tá predošlá generácia. Poďme k podrážke. Brooks používa na podrážke systém, ktorý sa volá Trailtag. Lamela je vysoká 3,5 mm. Mne sa páči, že Brooks zmenšil ten výrez podrážky, ktorý bol neprekrytý a je ho prekrytého viacej. A páči sa mi, že tu pribudli aj také malé lamely, keď vstúpite na konára alebo na čokoľvek, aby ste mali lepšiu istotu pri odraze. No, čo sa týka trakcie, malo by to fungovať výborne ako na mokrom, tak aj na suchom teréne. A keďže poznáme Brooks a systém Trailtag, myslím si, že to tak aj bude. No ale poďme teraz na to, čo robí bežeckú tenisku bežeckou teniskou a pozrime sa na medzipodrážku. Medzipodrážka ponúka spojenie dvoch dôležitých technológií. Skyvoltový plát a DNA Flash. Tá medzipodrážková zmes DNA Flash je nová, má strekovaný dusík, ako už mala vlastne predošlá generácia, ale keďže je o 2 mm vyššia, ponúka viacej tlmenia a viacej rýchlosti. Čo sa týka toho Skyvoltového plátu, ten má nový tvar. Je to trošku vidieť z tej spodnej strany, kde asi v tejto časti dochádza k rozdeleniu v takej tváre, povedzme, vidličky. Celé to funguje tak, že keď stúpate na terén, skaly, čokoľvek, nie je to rovné, potrebujete čo najlepšie kopírovať. Keď by tam bol plát, ktorý je ako jeden celok, a asi by to nebolo najlepšie, ako koniec koncov aj karbonové tenisky, vlastne ten plát v tých trailových teniskách majú zväčša rozdelený na dve časti. Má to tak aj Tecton, má to tak aj Fuji Metatrail a po väčšine asi všetky tenisky. Čo sa týka potom tej medzipodrážkovej zmesi, ako som už spomínal, keďže máte o 2 mm vyššiu medzipodrážkovú zmes, je to komfortnejšie, mäkšie a rýchlejšie. A je super, že vlastne máte trošku ľahšiu verziu ako predošlá generácia, ale máte viacej tlmenia, viacej rýchlosti a lepšiu konštrukciu pety. No a pre koho je Catamount 4 určený? No, ak napríklad máte verziu Caldera a zdá sa vám taká pomalá, chceli by ste trošku viacej rýchlosti, určite Catamount. Prípadne je to naozaj oveľa rýchlejšia verzia ako Trabuco alebo Speedgold a ak hľadáte niečo, čo bude naozaj rýchlejšie, ale zároveň nebudete cítiť každú tú jednu skalku a celkovo Catamount 4 bude iste správna voľba. Takže toľko k verzii Catamount. Ja vám ďakujem za sledovanie a vidíme sa na budúce. Čau!